Ľudia, vidíte? Čo som si objednal. Ideme to rozrezať. Ja sa na to teším. Sorry. No, už to na mňa pozera. Yes. Yes. Dobre to... Ej! Asi už vidíte, že čo to je. Agresívny. Tá pozadie. Si agresívny, vieš. Yes! Tá vyzerá tak dobre, ľudia. Však. Wow. Nehovor, že ku tomu som dostala obaly. A toto je speciálna. Je to Avenger Collection. Je to speciálna, ale má ešte odznak. Vidíte? Podľa mňa super. A čo je toto? Normálne? Toto je kryt? Dobre. Tak čaute, ja som potešený, milo potešený. Čaute.